Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level Výbušniny. Brán svoje miny s pomocou glyfojazdcov. Ciele pleži 30 sekúnd, chráň milové pole 30 sekúnd a bonus je za prežitie 60 sekúnd. Ogrovia sa blížia. Prikáž letajúcim glyfojazdcom, aby zaútočili na nepriateľa ponad minové pole. Použij sériu funkcií na rozdelenie svojej stratégie na ľahko pochopiteľné časti. A tú stratégiu definujeme pomocou tejto funkcie, výber stratégie, kde si nájdeme najskôr pole nepriateľov a zistíme si, či môžeme povolať glyfojazdca. Glyfojazdca môžeme povolať vtedy, keď máme viacej financií, ako je cena toho glyfojazdca. Ak je to pravda, tak toho glyfojazdca si aj povoláme. A vrátime stratégiu grifojazdec. Vraciame reťazec. Tak sem dáme Griffin Rider. Ak preletel na našu stranu odmien superov tesako jazdec, funkcia vráti bojuj späť, vráť úder. My to trocha zmeníme, po vybuchnutí min sa môže dostať na našu stranu aj iní ogrovia, tak ak sa dostane niekto na našu stranu min, tak jednoducho na neho zaútočí náš hrdina. Takže inak, ak je nepriateľ a jeho pozícia je menšia, 35 a jeho x-ová súranica je menšia ako 35, tak vrátime stratégiu bojuj, vráť úder, inak budeme zbierať mince. Budeme riadiť svojich glyfojazdcov. Túto funkciu zavoláme, keď naša stratégia vráti glyfojazdca. Glyfojazdci sú naši priatelia, takže si nájdeme priateľov. Prejdeme v cykle týmito priateľmi. A prikážeme im, aby útočili na nepriateľa. Toho nepriateľa si nájde každý priateľ sám. To zmeníme na priateľa. Priateľ bude hľadať najbližšieho nepriateľa. Teraz si zadefinujeme funkciu zdvihni mincu. Nájdeme si najbližšiu mincu. No a ak tá minca bude existovať, tak ju zoberieme. Prejdeme na jej pozíciu. No a teraz by mal hrdina útočiť na tesako jazdcov.
nepriateľo, tu nájdeme iba pole, takže dáme hrdinovi, nech si nájde najbližšieho nepriateľa. A nech na neho zaútočí. V cykle Valtru zavoláme tú funkciu, ktorá riadi tých grifojazdcov. Potom si vybereme aktuálnu stratégiu zavolaním funkcie Výber stratégie. A ak tá stratégia bude bojuj späť, tak zavoláme funkciu túto. Inak ak bude stratégia zbieraj mince, to sme nazvali takto, tak zavoláme funkciu túto. Možno, že by sme aj toto mohli dať do stratégie a nevolať to automaticky. A naskôr to vyskúšame takto. V prípade zlyhania budeme náš program upravovať. Máme tam chybu. Tu si musíme ešte nájsť najbližšieho nepriateľa. Vlastne tých nepriateľov nemusíme hľadať, nikde to nevyužívame. Tak to zmeníme na nájdenie najbližšieho nepriateľa. Odoslať. Zatiaľ naša stratégia funguje. Teraz sa podarilo prvému nepriateľovi preletieť cez miny. Prežili sme 60 sekúnd. Tak musíme si buď vylepšiť výzbroj, alebo trocha zmeniť našu stratégiu. Ozaj útočiť iba na tých tesakojasov a inak pokračovať zbieraním minci. Skúsime naskôr tú jednoduchšiu metódu. Zmeníme výzbroj. Môžeme ešte pridať lepšiu prilbu, brnenie máme najlepšie, môžeme pridať najlepší štít. No a ani toto nepomôže, potom zmením tú stratégiu, že budeme po vybuchnutí min útočiť iba na tých tesakojazdcov a inak budeme pokračovať zbieraním minci. Ale myslím si, že by nám tá výzbroj mala stačiť.
stačilo to.